Žena, ktorá si zvolila žiť dlhodobo sama, to nerobí preto, že by nevedela byť vo vzťahu, ale preto, že si uvedomuje svoju hodnotu a nechce sa uspokojiť s niečím, čo nie je v súlade s jej potrebami a túžbami. Takáto žena musela čeliť mnohým výzvam sama. Preplakala mnoho nocí a napriek tomu si zachovala svoju vnútornú silu. Vďaka tomu vyžaruje nezávislosť, odvahu a sebavedomie, ktoré jej pomáhajú zvládať všetko, čo život prinesie. Z týchto skúseností čerpá hlboké sebapoznanie a uvedomenie si svojej hodnoty. Tým, že si prešla životom bez podpory partnera, musela sa naučiť dôverovať svojim schopnostiam a rozhodnutiam. Pozná svoju hodnotu a vie, čo v živote chce a čo už viac nepotrebuje. Zvládla bojovať sama za seba. A preto, ak niekto chce získať jej srdce, musí to myslieť vážne, pretože takáto žena je zvyknutá byť sama a nezávislá. Nepotrebuje niekoho, kto ju len prechodne rozptýli. Preto si dávaj pozor na to, aby si svojím činom dokázal, že si zaslúžiš miesto v jej živote. Byť sama pre ňu neznamená byť osamelá. Znamená to byť dostatočne silná na to, aby čakala na niečo skutočné a hodnotné. Táto žena sa naučila užívať si čas, ktorý trávi sama so sebou. Vie, že šťastie pochádza zvnútra a nie je závislé na prítomnosti niekoho iného. Ak poznáš takúto silnú ženu, označ ju v komentároch.